Veľmi obťažne, keďže to je veľká akcia, ale máme šikovných rodičov, tak to išlo veľmi jednoducho. Super, posledná otázka na telo. Máte pocit, že ste to zvládli? Piatok, dneska. Dá sa povedať, že hej, ale v stredu sme mali taký incident a bol som z toho trošku mimo, môj hráč padol do kanála. Čiže nemohol som sa pripravovať na ten zápas, lebo stále som bol mysľou na tom zápase, na tých pasienkoch, ale som to prekonal a sme tu, chvála Bohu, nič sa nestalo. Dneska naše dievčatá zvíťazili, čiže sa to otočilo na dobre. Wow, takže máte aj srdiečko. Neste len taký pevný chlap, tvrdý tréner, takže je to krásne od vás a držíme palce dievčatám a veríme, že Stupava sa dostane ďaleko. Vďaka všetkým trénerom a ešte nám poviete na záver niečo. Srdiečko mám, mnohí by si to nemysleli, ale ja ho naozaj mám. Od dneska si to myslíme, ďakujeme veľmi pekne. Dovidenia a tešíme sa zajtra.